prvé vždy začnem týmto cleanserom. Je to teda Čaute, vás vítam pri ďalšom vlogu. My sme akorát dorazili do Poľska a sme v takomto krásnom hoteli. Ideme si užiť taký skôr oddychový wellness, prvý jesenný víkend vlastne. Veľmi sa teším, pretože sme to už vlastne dvakrát zrušili. Takže budem, že si to užijeme. Sú tu aj bazény, je tu aj nejaký kútik a sú tu super reštaurácie, takže sa dobre napapáme. Teším sa na hotel raňajky, moja obľúbená časť každého pobytu v hoteli. Tu mám tohto malého prtka, čo tu takto spinka a ideme si to spolu užiť. Kristýny po batožinu a ideme oddychovať. No, takže my sme už na izbe. Tu máme skriňu, tu máme posteľ. Mária môže spať na prístelke. A sme na najvyššom poschodí, takže máme takýto výhľad. Asistent, poprosím ťa. Wow. Asistentovi to moc nefunguje. Mega. Asi tam nejdeme ani, však aby ma neochorela, ale wow. Tu máme výhľadík. Ten hotel je inak obrovský. Takže takto. Tu je naša rodinka. A ešte kúpeľňa, tu som nevidela ani. Takto. Tu je zachodík. Tu je takto umývadielko. Zrkadlo, toto využívacie zrkadlo milujem na hoteloch. Domov som sa zatiaľ nekúpila. A sprcháč. Let's go. Budeme koľko bude spať táto malá prtka. Poďme si to tu užiť. Teraz je síce hmla, dúfam, že bude potom krajšie. A teda prší, ale my aj tak chceme len ošiť v peknom wellnessíku a oddychovať, papať dobré jedlo. Takže at the end nám to až tak nevadí. Povedzme si na rovinu. To je druhýkrát, čo som v Poľsku. My sme vlastne s Kristom boli úplne na začiatku. Prvý Silvester, čo sme boli spolu, tak sme boli v Krakove. A teraz sme teda prvýkrát v Poľských Beskydách, ale vyzerá to tu krásne a aj na zimu toto musí byť podľa mňa úplne čarovné. A taký wellnessík, takže určite pouvažujeme, kam pôjdeme vlastne na Silvestra, alebo ako budeme tráviť. Ale niečo takéto by som si úplne vedela predstaviť. Alebo potom nejaká chatka niekde v lese s nejakými kamarátmi. Takže tak to tu vyzerá. Idem nás vybaliť a pôjdeme asi na večeru. Inak teda realita pre tých, čo máte deti, pre tých, čo nie, tak to bude vyzerať, keď budete chodiť s deťmi. Proste milión vecí, plná opäť taška, táto nafulová polenka, proste za chvíľu sa mi asi rozpadne. Ale proste keď ste dieťaťom, tak myslíte na všetko a radšej berete viac než menej. Ja sa idem blázniť s týmito dvomi blázňošmi. Pretože sme jedli asi pred 2 hodinami, ale samozrejme môj drahý manžel sa nevie dočkať, hej? Takže ideme jesť po 2 hodinách, čo som úplne napraskaná. Ako malé babetko, to mestíš každé 2 hodiny. Aj Harry ide s nami. Ešte Harry je okrcaná na chrbte. V tom štádiu, kedy toto dieťa absolútne
vlastne nesedí, Prosím pekne, teraz vám niečo ukážem. Nie, že okická furt len sa, ale ponovom okickáva aj svoje prvorodené dieťa. Vlastnoručne porodené. Prvorodené dieťa. Taká ako moja, ale to je dobrá. To som nevedela, čo je docela dobré. Dobré ránko, my sme sa zobudili o 8. A ideme na raňajky. A mali sme trošku ťažšiu noc, keďže slečna spala medzi nami a rozťahovala sa, ako keby je najväčší člen domácnosti. Takže sa skúsime dole spýtať, či nemajú náhodou proste postielku. A ideme sa nájsť na hotelové raňajky, tak sa tešíme. Potom by sme chceli ísť do wellnessu. A potom na spánok by sme sa chceli ísť prejsť, pretože ten čerstvý vzduch tu nám určite dobre prospeje. No tak choď do sveta, choď do sveta. Takže takto vyzerajú naše raňajky. Mladá pani už sa nosí na rukách. A my sme si vyskladali, klasika, musí byť aj slané, aj sladké. Tak my už sme sa vybrali von. Máme tatina, ja som mi dal tento rostomilý overall, on už pomaly zaspinkáva. Funny story, tento overall mala, keď sme išli z porodnice, ale samozrejme mama začiatočnička si bola, že radšej väčší. Mala 46 cm, mala na sebe overall 60, čo to je, dvojka či osmička. No takže vyzerala v tom utopená, jak bolo to strašne vtipné. A teraz je až dobrý, keď má pol roka. Takže tak, a ideme sa prejsť po okolí. Je tu strašne dobrý vzduch, veľmi príjemný a myslím si, že sa bude dobre spinkať. Čo? Tu nad hotelom je hneď takýto pekný kostolík. Sme ready a ideme na wellness. Máme županík, Ari nemá. Ari musíme kúpiť nejaký baby župan. A ideme sa okúpať, dúfam, že sa to bude páčiť. A ten výhľad tu, mega.
tu máš moje karty, tu máš kartu? Ideme na izbu, to bola rýchlovka, ale s dieťaťom sa tu inak nedá. No, takže, my sme zase v nosiči a spínkame. To je veľký úspech a nejaké maminky mi písali, že ako som to urobila, že nebola najskôr naučená na nosič a teraz tam spí. Tak za mňa len proste treba skúšať. Nám tam nechcela byť, strašne sa priečila a aj teraz keď zaspáva, tak je taká, akože sa tam tak mrví. Ale idem do tmy zaspiť, že skúsiť tma, svetlo, ticho, nejaký biely šum, uspávanka. A vždy skúšať proste, aj s kočiarom sme to tak mali. Teraz napríklad zase nechce byť kočiari, čo predtým kočiar úplne milovala, inak nám nezaspala. Takže v tých deťoch je to fakt také nevyspytateľné. Ale som šťastná, že tam spí, je strašne roztomilá. A je super, že sme sa tak mohli ísť aj prejsť a teraz sa ideme napapať v kľude, pretože pri tom jedení býva taká nervózna a nenechá nás poriadne ani sa nájsť. Ten bude spať aspoň hodinku. Dávame tip, ak ešte náhodou nesledujete Jamu Levovú, tak to pozerajte, pretože nás to extrémne baví a sledujem už 4. či koľka to je séria? 4. nie? Aj ty chceš byť na kamere, no zabudni. No zabudni! No takže my sme sa dali dokopy, ideme už spať málo, pretože sa nám to nepodarilo na flaške a tomuto dňu je koniec, zajtra má byť chladnejšie, takže asi pojeme do fitka, pojeme zase do wellnessu, dáme si nejaké dobré jedlo a budeme spolu tráviť čas. A teším sa aj na ďalší deň tohto oddychu, lebo neriešime nič iné, len seba, výlet, malú a to je proste niekedy fakt potreba, pretože mi začala tá škola, do toho proste práca a je toho niekedy viac než dosť. No a dnes máme takéto krásne počasie, síce je chladnejšie, ale aspoň nám svieti slniečko. Takže dnes to vidím na prechádzku, na čerstvom vzduchu. Ari sa podľa mňa extrémne dobre spí, keď je čerstvý vzduch, ale tak to asi všetkým babetkám. Každopádne prosím niekedy seba tak zastaviť a uvedomiť si, čo vlastne v živote máme. To je najviac a presne v takýchto chvíľach, kedy sme proste spolu, všetko sa zastaví, všetká práca a nemám pocit, že všetko nestíham a iba si užívam čas so svojimi najbližšími, tak vtedy to na mňa tak dojde, že ty kokos. Som ja ale šťastný človek. No takže dneska takéto raňajky, natáčam to už polo rozjedené, ale má tu extrémny výber v tomto hoteli. Ja to budem opakovať stále. Hotelové raňajky sú najlepšia časť dňa na dovolenke. 10 z 10 Kristiánov súhlasí. No, takže my sme sa vybrali na takúto lesnú prechádzku dnes. Pani nám zaspala o 8:30, prosím pekne. Pretože sa dneska zobudila o 6:00, čo je nezvyk. A bola strašne mrzutá. A sme sa dobre napapali a toto je ideálny čas sa nadýchať čerstvého vzduchu. A keďže u nás nemáme moc lesy, tak toto je pre nás úplne special. Užívame si to väčšinou. Keď chceme načerpať takú lesnú atmosféru, tak ideme ku Kristianovým rodičom, keďže oni majú domček priamo proste v prírode, by som povedala, pod Martinskými holami. Tak. A tam si to veľmi užívame, ten čerstvý vzduch a aj malej to vždy podľa mňa veľmi dobre prospeje. No a to si to takto užívame. No a tu sa naša prechádzka zmenila na hubačku. Pretože sú tu všade dubáky popri ceste. Láska, jak mám ísť malo do takého kopca.
z tých hračiek. My ideme na poslednú večeru a naše dieťa je zase nervózne, takže si to ideme užiť. Uvidíme, v tomto nosiči podľa mňa vydrží tak 2 sekundy presne a no, nič, ideme sa najesť a do večera ešte dlouho, som zvedavá, ako to vydržíme, 3 hodiny. Ideme sa opiť. Aha. Mária, ideme sa opiť, aby sme mali kľud. Nevolajte na nás sociálku. Nejdeme sa samozrejme opiť, ale No ja sa idem. toto dieťa je niekedy náročnejšie, než sa zdá. Ale my sa nesťažujeme. No, napadlo mi, keďže tento deň bol extrémne nezaživný, že vám ešte ukážeme obľúbené skincare produkty, ktoré používam dlhodobo alebo aj nejako obmieniam iba v rôznych radách. To produkty, ktoré nájdete u nás klasicky v drogerke, sú cenovo dostupné a robia fakt super robotu, takže nepotrebujete nič poš, luxusné, zoháňať z Ameriky a podobne. A myslím si, že kvalitná kozmetika sa dá nájsť aj u nás. Ja vždy začínam vyčistením pleti. Používam teraz momentálne tento od... Dúfam, že to zaostrím. No, takže ako prvé vždy začínam týmto cleanserom. Je to teda Revitalift Brightening Cleanser od L'Oréal Paris. Jeho obmieniam ešte s takým klasickým Garnier. Teraz neviem, ak sa on volá, ale ten mi došiel, takže som začala používať tento. A je super. Používam ešte toner. Ten je podľa mňa Revitalift Rada, taktiež. Ale tento za sebou nemám, pretože som ho zabudla. No, potom idem na sérum. Používam momentálne toto s vitamínom C, ktoré je taktiež od L'Oréalu. A bola to teda Revitalift Clinical, Derma Grade, 12% vitamín C, takže to je za mňa super. Alebo tiež ďalší Revitalift, taká modrá rada, teraz neviem, ako sa volá. Ďalej používam krém, toto je Revitalift Filler a je to tento s tou pumpičkou. Je to fancy dávkovanie, ale to je akože ten krém hlavne plný účel. Za mňa má veľmi ľahkú takú vodovú textúru, ale mám rada aj Revitalift Filler nočný, aj denný a teraz majú aj ten oil control, ten je tiež super. A potom si dám serum na myhalnice od Face Dermy, to tu teraz nemám a maska na pery mi nesmie chýbať, je mi len tuto zaostri to. Nezaostri to. Ja milujem túto Laneige masku, tá je fakt úžasná a robí dokonalú robotu. Toto zaostrovanie sa budem musieť ešte naučiť a budem musieť nastaviť ten foťák, takže ospravedlňujem sa. A samozrejme som zabudla ešte na odličenie, keď sa náhodou malujem, takých nie menej. Používam túto klasickú Garnier micelárku, to je môj svätý grál, ten používam fakt, ja neviem, proste 10 rokov túto micelárku, odkedy sa malujem. A je za mňa super, keď mám nejaké ťažšie make-upy, že idem nejaký event alebo podobne, tak používam taký ten olejový odličovač od Clinique, tuším, alebo áno, od Clinique alebo Clarins, teraz neviem, Clinique. No a potom na deň používam toto SPF-ko, je to teda Bright Reveal a od Bright Reveal používam aj to sérum, tak sa volá tá rada, tá modrá. Ale teraz používam teda toto C-čkové. To je, čo sa týka skincare všetko, pretože sa ma na Instagrame často pýtate na môj skincare a reálne produkty, ktoré dávam do Instagramu, do nejakých spoluprác, tak ja reálne používam. Príde mi nejaká, príde mi také blbé, že by som tie produkty vlastne odpromovala a potom by som ich v realite nepoužívala. Takže ja si naozaj kozmetiku inú nekupujem, používam tie produkty, ktoré vám dám do videí, ktoré sú proste na spoluprácu, toto spolupráca nie je, sú to moje odporúčania, typy produktu, ktoré používam že dlhodobo už niekoľko rokov. No, to je z tohto vlogu všetko, my sa ideme dokopy, mala už začína mrčať, takže budeme nakrmiť a zajtra ideme domkov. Bolo to tu super, ten hotel odporúčame, volá sa teda poslednýkrát Merkur, Creek hotel, neviem ako sa vyslovuje to stredisko, kde sme, ale odporúčam určite aj s detičkami. Je to tu fakt nádherné a v zime to musí byť tiež bomba. Takže tak, nezabudnite dať odber, like, koment, napísať do komentárov, ako sa vám páčilo video a či ste boli spokojní s tou kvalitou. Ja verím, že to bude stále lepšie, keď sa naučím pracovať lepšie s tým foťakom a majte sa krásne.